Čaute lidi, ja vás vítam u nového videa. Dneska budeme hrať schovku v Brookhavene, som tu so Skeletonom Dobrý deň. a budeme sa schovávať. Toto je konkrétne prvý diel z tejto série, by som urobiť viacej dielov a dúfam, že sa vám to bude páčiť a ešte pred začiatkom videa by som chcel, aby ste dali like a odber, lebo to stojí dosť práce. Niekoľkokrát nám to tu padá a tak. Takže prosím dajte like a odber. A to je asi všetko. Tak, môžeme Inak si začať. vás nájdem. Tak, choď No sa takže schovať ty. mám sa najprv schovať. No, choď. Dobre. Môžeš ísť všade. Dobre. Som schovatý. Daj prvé nejakú nápovedu, aspoň trošku. Nie som som naproti policajnej stanici. Imaginárnejší. Si šiel niekam hore. Tu nič nevidím v tomto klube. Takže Nevidíš ma? no ja to tu nevidím. Dáš ešte nejakú nápovedu? Trošku. A teraz? Nie. Furt ma nevidíš? Už ťa vidím, ale tu je veľká tma. Come on. Dobre, No. choď rátať. Sa idem niekam schovať. Dobre, takže 1, 2, 2,5, 2 a 3 štvrte. Nie, to je také, že dokým nepovieš, že niekto kým je schovaný. Chápeš? Že nemusíš rátať. Musíš počkať. Ti dám potom veľkú nápovedu, lebo idem proste niekam preč. Dobre. Môžem? Áno. Dobre. Teraz si. Dobre, je to pri benzínke. Ja to tu trošku dám, že pozit a dám ti svetlo. Čiže... Dobre. Len ja si úplne nepamätám, že kde bola tá benzínka. Počkaj, tu je. Tu. No som na benzínke. No a som niekde tam. Takže nie som v benzínke, ale som pri benzínke. To je taká akože schovka. Taká dobrá. To pozná každý. Schovka pri tej benzínke. Áno, je tu taká tajná skrýš. Každý, čo hrával akože Roblox niekedy. Si dám replík. Dobrý deň. Ja som v tom secrete, ale tu nikto není. No, ale ja môžem byť aj nad tým, keď tu vidíš niekde. Lebo ja ti tam dám trošku nápovedu.
No vážne, neviem. Drči, kde je rebrík? Kde je rebrík? Mám ho. Mám ho. A dobré ráno. Dobré ráno. Mám ťa. Čau. Dobre. Ja idem počítať a chod sa skryť. Dobre. Dobre, a potom ti dám vedieť, kedy môžeš začať hľadať. To bude asi nejakú chvíľu trvať. Viete, ako sa dáva spectate mod, akože potom dá spectate mod, akože ja si ho viem dať na počítači aj tak, ale potom si ho neviem vypnúť. Takže prosím, dajte do komentára, že čím si ho mám akože zapnúť, ako klávesou alebo tak. Lebo ja si ho tu viem zapnúť, ale potom sa musím znova odpojiť, lebo mne sa ten kurzor stratí. Dobre, tak som schovatý. Okay. Ja by som používal aj spectate mod, ale nemám. Teraz nejdem, akože ide mi, ale je to otravné sa vôbec odpojiť. Dáš nejakú nápovedu? Na letisku. V letisku? Na letisku. Takže vnútri alebo pri? V letisku a čisto teoreticky ešte trošičku ďalej. Ale nie akože z tej budovy. Jdeš tu na, jak je tá karta. Keď zoberieš tú kartu, tak sa dá ísť do tej veže. Ale to je debilné. Na lietanie som myslel, že do tej veže. Pamätám si, že to išlo. A ne, vo veži. V tej priamo budove nie som, akože na letisku, ale musíš sa dostať na letisko, aby si sa dostal tam, kde som. Aha. Takže už vieš, kde som. No, ešte som ťa nevidel, takže... Si dám najväčšiu rýchlosť. Za sekundu. Takže ty si niekde vonku, ako keby. No, dobre, poviem ti to na rovinu, som v lietadle. Doslova v lietadle som bol pred chvíľou. No tak. Ja prejdem do lietadla s bicyklom. Budeš na hajze. Nebudem. Tak kde budeš? Vieš, nie všetko myslím úplne pravdivé. Takže možno na tom záchode som, možno nie. Ja som bol na záchode a není tam. Kamo, ty nejsi ani v lietadle, podľa mňa. Si ma odehnal. Tak zdávaš sa. Ešte nie. Máš nejakú väčšiu nápovedu? Dobre, tak ja ti trochu pomôžem. V tom záchode, a na tom záchode si bol veľmi blízko. Ale počkaj, pomôžem ti trochu. Odkedy? Odjak živa. Thanks.
Ďakujem. Pozri, aj takto by sa to dalo. Pozri. Poď sem. Tam Ako? Čo to je? A tam sa prefugovať. Ne, to nešlo. Ne, to, mne to nejde. Ja keď dám spacák a vyskočím, tak... A teraz... Počkaj. Teraz poďme robiť parašutizmus. Alebo parašistu, alebo jak sa to volá. Počkaj, vidí z tých záchodov. Dobre. Tuto, poď. Tuto, parašutista. Dnes sa neaktivoval padák. Dobre, aktivoval. Dobre, poď rátať. Nejdem tu niekde. Dobre, tak ja to zarátam. Teraz sa môžem schovať iba v nemocnici, takže to budeš mať ľahšie. Nebol taký X-rayový toto. Strašne, to bola taká tajná skríša. Stále neba. Mám ťa. Dobre, už môžeš. Už môžeš ísť hľadať. Dobre. Furt si v týchto kabinkách? No, tak... Ne. Nie. Vieš čo, dám ti také, že možno. Ale trošku som, trošku nejsem. To by si ma našiel. Hneď. Až keď prehľadáš celú nemocnicu. OK? Lebo ja som trošku tak... Tu je sit. Sit. Let's see. Lebo ja som preskúmal celú tú nemocnicu, okrem jedného miesta. A čo to je ale? Tak kde si? Tak kde si? Nikdy! Ja sa nikdy neprestanem snažiť. Run. Mám ťa! Fakt. Tu fuck. Kde si ty malý švábiač, ja sa roztekám katanu. Dobre, ja idem počítať. Oh my god, bro. Počítaj do nekonečna, vieš ty čo? What the fuck, man? Get your ass Dobre. on, boy. Get your goddamn Nechoď ešte. Ešte nie som toto. Ešte nie som pripravený. Ja nejdem. Idem čakať, kým sa schováš. Dobre. Ja si chvíľku počkáš, ale dobre. Takže...
Ještě si nešiel do policajnej. Karici, počkať. Teda, jak mám vypnúť spectate? To čo je? What the No, no. No. Koľko ešte? Dobre, môžeš. Môžem? Môžem? No, už sa. Áno, a som furt v nemocnici, mimochodom. A to jsem se bála. Ja si asi tiež kúpim normálne Samsung. To normálne funguje, na iPhone mi to nefunguje. Co to Run. Ty budeš hore. Možno. Neviem. Tu také hovno vidím. Zmenšoval si sa? Áno. Tam si nesmiel? Ale dám ti ďalšiu radu. Dobre, tak daj. Počkej, dám ti ďalšiu radu. Nie som na druhom poschodí. Možno si okopíroval môj toto. Celku. Už normálne babetko. Ty ma vidíš? Si mimo, úplne mimo. Bol si na správnom mieste. Tam Počkaj, vráť sa späť do tej miestnosti s babetkami. Nemusíš mi až tak radiť, ale ďakujem. To babetko má stojaka. Čau. Ahoj, počkej, Ty si sa nejak divne mohol by si mať nejak... Dobre, Ja viem. poď počítať. Teda, lomeno čakať na to, kým sa schovám. Dobre. Blíž malivá. Čo robíš? Blíž. A? No. Ja. Ja, Tara, neviem. Jantara. Feliz Navidad. Ju som... Feliz Navidad. No sa nejak prebudnem.
Čo bude? No tak ty ma nikdy nenájdeš. Bo tu je táto scéna. Čiže ja budem... Dobre. Dobre, môžeš ísť. Môžem ísť. Mhm. Dobre, tak ešte... Daj mi nejakú napovedu. No, je to 4-krát na mape. A... cestuje sa tým. Čakaj, musím chvíľku Ale rozmýšľať. na Slovensku to nemáme. Majú to napríklad v Česku. V Prahe. Čo majú v Prahe? A začína Pražský to, most. začína to Pras- na M. M. Začína to Milý striptizový bar. Milý striptizový bar. Ne, není striptizový bar. M, S sú 3 prvé písmena toho slova. Aha. Má to 5 písmen. Metro. Áno. Že mne to nedošlo normálne. No ale Koko. jak som sa sem prebudol? A kde som v metre? A v jakom? A vakom, no. Ja som v metre pri benzínke. Vlastne ja už ani neviem. Vlastne ja už ani neviem, kde. Tam ako je rezidencia. Tá veľká. Tam je. Resident Evil, vieš. Vieš ty čo, Resident Evil? Áno, to je dobrá hororovka, to som hrával. Dobre. Tak ja teda idem. Počkaj, Tak nejaké... Bolo vôbec pri benzínke nejaké metro? je pri benzínke metro. Tam ako je rezidencia, tá rezident, to so, tá veľká, ten veľký dom, tak tam je také metro. Ale na jakej strane? Ja som sa trošku som využil bugovanie a trošku som sa zšernal a toto ma nikdy nenájdeš. To ti nedávam ani šancu. To podľa mňa. Lebo dávam debilné nápovedy, čo? No hej. No to... Do rici. A počkajte, ak má tá benzínka znak, pri ktorej si? Však tu na Brookhavene je iba jedna benzínka. Teda nie benzínka, ale metro. Aký má znak? Ja už si to nepamätám, ale môže to ísť prebugnúť, ale bude to veľmi nebezpečné. No tak rýchlo sa prebugni a potom rýchlo dojdi naspäť. Zatiaľ ešte potom nemôžeš tedy hľadať. Dobre, nebudem. Čakaj, ešte sa to pozrie. Musím tam dať správne spacák. Dobre. Pozri, kde som bol. Ja som si to náhodou všimol. No to bolo. To bola dobrá Pochodný dôvod, fotka. prečo mám... No, a toto ja mám dobrý avatar. No. To bol Som úplne... ti normálne ukázal, že... Ty
si bol úplne, že kto si? Že what the fuck is this? Why did you mean? Hej bro. Dajte. No, dobre, ideme sa vyspať v metre. OK. Go. Čo, na to zabudni. I am... Som tu na. Som to dal. Dobre. A dôvod, prečo mám tento... dôvod, prečo mám tento avatar, je ten, že urobím teraz ďalšiu svoju a poslednú proste schovku v tomto videu. Bude sa toho dosť týkať, takže sa nedívaj. OK. A ja si to trošku sťažím. A trošku ti pomôžem. A to bude trošku ťa, no... Nebude to moc dobré pre mňa. Mhm. Čo ty na to? Dobre, môžeš hľadať. Snowing. Dobre. Dám ti snowing. By ti bolo trošku... Daj mi day. Name. Miss Cat. Amber. What? Bi- Dáš nejakú nápovedu? Som ukrytý v tej uličke, kde sa nachádza banka, ale nie som v banke. Mhm. Tak ďakujem. Run. Asi akože iba po tej uličke, alebo ideš aj po tej rohovej? Som v jednou z tých budov. Dentist. Čiže to je trauma. Čo? Však zubár je tvoje trauma. Nie, tam nie som. Tam ma budeš darmo hľadať. Na mačací toto. Útulok. Ne, ani v mačacom útulku. A som na prízemí. Na prízemí som. Úplne. Rockstar. Rockstar asi nebudeš. Že v banky nie. Obsadené. Dobre. A toto bude a potom... Čiže ľudia, mali sme tu nejaké 4 schovky, alebo tak. Neviem koľko, ja už si to nepamätám. A boli celkom v pohode. A keď chcete ďalší diel, tak to môžete ohodnotiť lajkami. Lebo aj tak urobíme, lebo ma to proste baví, ale prosím, dajte aspoň jeden like. Aspoň jeden, prosím. No, dobre. To je asi všetko. Takže